Ulaanbaatar je hlavné a najväčšie mesto Mongolska. Žije v ňom približne 1,8 milióna obyvateľov, čo predstavuje takmer polovicu celej populácie krajiny. Mesto je známe ako najchladnejšie hlavné mesto sveta kvôli drsnému vnútrozemskému podnebiu a vysokej nadmorskej výške. V meste sa moc pamiatok nezachovalo. Najvýznamnejšou je kláštor Gandan, ktorý je najväčším a najvýznamnejším buddhistickým kláštorom v Mongolsku. Bol založený v roku 1809 a funguje ako hlavné národné centrum buddhizmu v krajine. Ako jeden z mála kláštorov prežil komunistické náboženské čistky v 30. rokoch 20. storočia. Od roku 1944 mohol fungovať ako jediný povolený kláštor v krajine. Komplex pozostáva z viacerých chrámov a buddhistických škôl. Prepája v sebe tradičné mongolské, tibetské a čínske architektonické prvky. Pri návšteve môžete vidieť bohaté drevorezby, pestrofarebné látky, sochy božstiev a tradičné modlitebné valce lemujúce nádvoria. Centrum mesta je moderným, kultúrnym a politickým srdcom krajiny, ktoré sa sústreďuje predovšetkým okolo rozľahlého Sikbatárovho námestia. Centrum mesta tvorí zmes sovietskej architektúry, moderných mrakodrapov a historických chrámov. Len pár minút kôdze od centra, utopený v modernej zástavbe, sa nachádza historický buddhistický komplex kláštor Chojjin Lama, postavený v rokoch 1904 až 1908. Komplex prežil komunistické čistky v 30. rokoch 20. storočia a dnes funguje ako múzeum náboženskej histórie. Komplex reprezentuje tradičnú čínsko-mongolskú náboženskú architektúru. Skladá sa z 5 chrámov a okolitých záhrad.
Pamätník Zajsan je masívny monument z éry komunizmu, ktorý vzdáva poctu padlým mongolským a sovietským vojakom druhej svetovej vojne. Nachádza sa na rovnomennom kopci v južnej časti štvrte Khun Ul. Okrem historického významu slúži ako vyhľadávaná vyhliadka, ktorá ponúka najlepší panoramatický výhľad na celé mesto. Zimný palác Bogd-chána, dnes známy ako Múzeum paláca Bogd-chána, je jedno z najvýznamnejších historických pamiatok v hlavnom meste. Tento unikátny komplex slúžil ako zimná rezidencia posledného mongolského kráľa a vládcu. V súčasnosti patrí medzi najstaršie a najväčšie múzea v krajine. Komplex bol postavený v rokoch 1893 až 1903. Je jedinou zachovanou rezidenciou z pôvodných 4 palácov Bogd-chána, keďže ostatné letné sídla boli zničené počas komunistických čistiek. Skladá sa z 2 hlavných častí, letných chrámov a zimného paláca. Letné chrámy sú súborom 7 chrámov, postavených v tradičnom čínskom a tibetskom buddhistickom štýle. Sú zdobené jasnými farbami, vyrezávaným drevom a typickými zelenými škrídlovými strechami. Zimný palác je dvojposchodová biela budova, navrhnutá v európskom štýle architektmi z Ruskej ríše. Práve tu panovník so svojou manželkou trávil zimné mesiace.